Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás privítal na pôde novootvorenej rehabilitačnej ambulancii v Bratislave v Lamači. Táto ambulancia sa venuje poruchám pohybového aparátu. Využívame k tomu najmodernejšie prístupy fyzikálnej terapie, najmodernejšie prístupy pohybovej liečby, moderné facilitačné techniky a metodiky. Tieto metodiky nám umožňujú zlepšiť stav pacienta, predchádzať bolesti, likvidovať bolesť a predchádzať možným operačným zásahom. Teda nepustíme pacienta na operáciu, ale zvládneme tento stav našimi prostriedkami. Okrem toho využívame najnovšie prístupy pomocou školy chrbtice a robíme teda optimálnu prevenciu, aby ťažkosti boli zvládnuté v konzervatívnych možnostiach. Dovolujem si vás pozvať, aby ste prišli, vyskúšali na vlastnej koži.